Dobrý deň, vítajte pri dnešnom krátkom vlogovom dieli, kde by som sa rád vyjadril k jednej veľmi palčivej téme. Táto téma bola veľmi zvýraznená tým, že Master of Mold na svojom Instagramovom profile urobil nejaké prehlásenie, ale k tomu sa dostaneme. Táto vec, o ktorej sa budeme dnes rozprávať, už rozdeľuje whisky svet pomerne dlho a za mňa až pomerne brutálne niekedy, kedy naozaj tie vzťahy medzi týmito dvoma skupinami sú veľmi, ale veľmi roštrbené. Dobre, poďme sa na to pozrieť, čo teda Master of Mold dal na svoj Instagramový profil. Takže, ako môžete vidieť, vlastne dali tu PSA, to znamená Public Service Announcement, a teda píšu tu, že you can drink your whisky, have you liked to drink your whisky. A ty môžeš piť tvoju whisky, tak ako rád piješ tvoju whisky. OK. Môžem to preložiť ešte trochu viacej radikálnejšie. Môžeme to preložiť od slova do slova. Môžeme povedať, že ty môžeš piť svoju whisky tak, ako ju máš rád, alebo to môžeme ešte povedať, že proste pí si whisky, ako ju chceš. A k tomuto sa spustila veľká kopa, ale že veľká kopa názorov a naozaj tu proste vidno, ako sa to roztrieštilo. Time to unfollow Master of Mold, čo je proste totálna sprostosť. A tu potom píšu ľudia teda, ako pijú whisky, niektorí tu dávajú thank you for this. Takisto aj môj komentár bol veľmi podobný. Alebo ľudia, že im to jedno, ale stále sú tu ľudia, ktorí proste tu píšu, že need only. Dobre, neho právo pre mňa alebo pre niekoho, môže to byť čistá iba. Ale vlastne ľudia sa tu vyjadrovali aj k tomu, že to je proste zločin, whisky máš piť len samotnú a pokiaľ ide o single malt, tak tým duplom, dobre, ešte nejaký blend si zmiešaj, ale single maltky a drahé single maltky môžeš piť len tak, ako sa majú piť a proste takéto názory. Master of Mold som použil ako príklad. Táto téma medzi viskopičami je už veľmi, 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 ale veľmi dlho a niekedy mi až príde smiešne, ako sa proste ľudia vedia stavať za tie svoje názory a vravia, však pí si whisky ako chceš, ako kľudne si to pí ako chceš, ale keď piješ single malt whisky s kolou, tak to podľa mňa nie je správne. Prečo? Prečo si ty, áno ty, áno aj ty a ešte aj ty, myslíš, že to, ako piješ ty whisky, a väčšina viskopičov, teda, čo by som dodal, je práve to správne pre toho, kto si tu whisky ide vychutnať. Prečo si myslíš, že tá tvoja cesta je len tá najlepšia? A prečo si hlavne podľa mňa, a teraz tri výkričníky, myslíš, že máš právo niekomu vraveť do toho, ako si má whisky piť? Whisky si máš piť presne tak, ako to tebe chutí. Keď ti chutí čistá, pijú čistú. Keď ti chutí s ľadom, pijú s ľadom. Keď ti chutí v miešanom nápoje, pijú v miešanom nápoje. Prednedávnom bolo pridané video na Bratislava Whisky Club, kde, nepamätám si, či to bol dali si makalán s ľadom a tie komentáre, ktoré ste tam dali pod to, že ako to len mohli spraviť. Mohli to spraviť preto, lebo je to ich fľaša, oni si za to zaplatili a môžu si tu whisky piť tak, ako chcú. Nikomu tým neublížili. Čo? Teraz si myslíš, že som až pravý idiot, hej? A že neviem, ako sa má piť whisky. Mám trochu tej whisky odpitej, hej? Možno je máš ty, čo práve pozeráš odpitej viacej, čo je úplne v poriadku, ale stále si nemyslím, že máš právo vravieť, ako majú tí druhí whisky piť. Môže sa na ňo pozerať ako na blázna, ale on sa takisto môže na teba pozerať ako na blázna, keď ty piješ ten 2000 eurový makalán na čisto, ako ti to môže chutiť bez ľadu, pretože mne to chutí s ľadom. Dobre, nechutí mi to s ľadom, hovorím príklad, hej. Nemáš právo pravieť, ako to má piť. Dobre, chcete nejaký príklad? Napíšte do kudne makalanu. Prosím vás, keď si od vás kúpim fľašku za 2000 eur, bude vám vadiť, keď ju budem piť s ľadom alebo v miešanom nápoji? Čo myslíte? Čo vám odpíšu? Hej, bude. Bude, určite. Nepridáme ti ju, lebo ju chceš piť s ľadom alebo v miešanom nápoji. Jesus, zobud sa.
Myslíš si to? Sprav to kľudne, prosím, pošli mi ten e-mail potom. Hej, nemáš sa čoho hanbiť. Iný príklad. Prídeš k Izimu. Vybereš si fľašku, ktorá stojí 500 eur. Vypýtaš si pohárik a vypýtaš si ho kolu. Nedá ti ten Izi tú kolu k tomu, keď to tak chceš? Dobre, možno ti povie, že ja si myslím, že by si to mohlo chutnať samotné, než tam dáš tú kolu, ale ako náhle ty povieš, milujem to s kolou, tak neverím tomu, že bude sekundu váhať, aby ti to tam položil a nalial, pretože rešpektuje tvoj názor a chce, aby si si to vychutnal tak, ako to ty chceš. A easy, ak som teraz povedal niečo, čo nie je pravda, a kľudne ma pod týmto videom opravať, hejtuj, ale na to, čo ťa poznám, si myslím, že by si toto urobil. Aďo, paholík, vyhodil by si niekoho z Bratislava whisky klubu, alebo ho treba nepozval na nejakú akciu, keby vieš, že pije len whisky s kolou? Tiež ťa nepoznám až tak nejak brutálne dobre, ale dovolím si povedať, že by si ho nevyhodil. A ak vravím sprostosť, kľudne ma oprav. OK, čo viacej k tomu dodať? Aký je môj názor na to? Môj názor je taký, že pokiaľ svojimi skutkami neobmedzujeme druhých, tak máme nejakú voľnosť slobody a môžeme si robiť veci tak, ako chceme. Podotýkam, pokiaľ tým neobmedzujeme a neohrozujeme niekoho iného. Ako už len ohrozím niekoho, keď si dám do tej výsky ten lat. Hej, môže dostať infarkt z toho šoku, keď to uvidí, ale stále je to môj názor, ako si ja myslím, že je to správne piť. Tak čo? Budeš stále tvrdiť tým ostatným, ako majú piť výsky? Odporúžim to, ako si to ty myslíš, že je to správne. Ale ja vždy dodám, aj na každej svojej degustácii, že pite výsky presne tak, ako chcete. Je to len a len na vás. Keď si chcete vychutnávať 7-eurovú výsky do degustačného pohára a popíjať ju tak, lebo vám to chutí a robí dobre, nech sa páči. Keď si chcete dať 2000, 3000, 5000 eurovú fľašku, dať si ju, alebo pohárik s nej si dať s ľadom, s kolou, s čímkoľvek, je to na vás. Nikto vám nemôže povedať nič iné. Dobre, ďakujem, že ste so mnou vydržali do konca tohto môjho monologového, hej, vždy je to monolog, možno až uražajúceho videa pre niekoho. Hold, mrzí ma to, ale ja si myslím, že takto to je. Ale nechcem nikoho presvedčovať o svojom názore. Vravím len, čo si o tom myslím. Díky, ste vydržali až do konca. Pozdravím svojich Patreonov. Nové video pre vás pribudne, on je dlho, len pre vás. Nejaký investičný tip. Takže nie si Patreon, nevieš o týchto investičných typoch. Ďakujem, som vydržali až do konca. Vidíme sa pri ďalších videách. Pekný deň a dovidenia.